Čaute, tu je Samko LP a toto je moje video z Minecraftu a som tu dneska s hosťom. Predstav sa. Dobre, teraz sme na Minecrafte. IP máte v popise. A čo si ideme zahrať? Ja neviem, že co asi... Ja neviem. Poďme menu a minihry a... počkajte. Parkour, ne? Lucky Wars. Počkajte, teraz sa mi to tam akože ten retrospekt. Čo? Tatra však. Počkaj, som v tom. Dobre. Ty si kde? Dobre, tak poď. So 3, no. 3, 2, 1, poď. Si? Tak si... Vyberme si crafter a uvidíte, jak ja budem mať nešťastie. Nesmiem dostať kabum. No, ja som dostal kone. Ježiš, to čo je? Ale tak ja mám potom na kone vodníkov. Kamika zaveže. A to si vriti. Ježiš, čo ma tu zabíja? To koň? Ne. Vidíte, toto ma zabíja netopier. Už ne. Aha, to je toto. Čo si dostal? Kurice? Či kura? To musíš želať kura. Ja mám dobrý veci, ja neviem ako je. Ja mám zlé veci. Ste videli, že čo mám. Ja som vidí Herobrine. Čo vidíš? A ja mám Nether Star. No a čo mi to je? O! Dia. Ježiš, ale to tak strašne reaguje. Nejde mi zobrať dia. Jaj. To je asi fake. Ten skin skoro vypadá jak man. No, však áno. Ten môj. Dobre. Tak teraz sa ospravedlňujem sa za šum. Ospravedlňujem sa za šum, ale s tým nič nenarobím. Keď niekto vie, že jak sa to dá vypnúť alebo nastaviť, tak mi napíše to do komentárov. A poprosím o like a zdieľanie. Pomohlo by mi to pri mojej tvorbe. Dobre. A ja mám docela dobré veci. A mám totálne mega bloky. A asi celé video bude nezostrihané, lebo ešte neviem, s čím to budem strihať a dávať efekty do toho, tak tiež mi to môžete napísať do komentárov. Jo, a ja mám to fakt? Jak si ty s vecami? No ja mám co dobrý veci. Ja mám na... Máš určite šit. No, však áno. No, tak je to. Takže tá práca, to je tá práca. Však áno. Však Tatra by mala mať všetky veci. Áno, ja mám dobré veci. Jo, tak keď si mám kebulu. A prepáčte za taký blbý nick, ale nič ma nenapadlo. Hej, mám to dobré. Počkajte, niečo mi sem urobilo. Sice sa nemenuji Kuba. A tady ešte jeden.
Ježiš, já tady mám nějaký hnusného koně. Já tady mám letasný koně. Máme. Dobre. A prepáčte za ten hlas, ale som trošku chorý. Já nevím, já tady už jsme jenom dva. No, ja radšej môžem radšej zomrieť, lebo ja mám toto srdce. Jo. Dobre, Liu. Co jsi udělal? No, však som mal jedno srdce, to neišlo. Už by som nevyhral. Já jsem zase měl překvapení, já jsem měl skoro půl dia. Budem ale druhé video bude natáčanie z KSPčka alebo Geometry Dash, keď sa mi podarí, takže nesľubujem. A KSPčko, a to by ste mohli poznať hru, to je Kerbal Space Program. Let's do this. A mali by sme ísť. Jo. Já dám to. A ešte aby som toto povedal. KSPčko je o tom, že si máte postaviť vlastnú loď a akože do vesmíru. Geometrii třeba na to, bych natočila KSPčko s ním. A ešte Geometry Dash. Ano, to si klidně zahrou, ale to KSPčko s ním. Ale tak jo, tady úplně nebrala tu dost, A nebudeš, lebo vieš, koľko to stojí. Ježiši, nejkámala jsem mal houpel. Ježiš! Kabum! Au. Dostal som kabum. Tomuto sa hovorí kabum. Čo je za villagera? Čo to je za villagera? Niečo je za villagera, už není. Tak tieto farby nebudem potrebovať. A keď sa vám to bude lagovať, tak to není môjim počítačom. Tak to je nahrávacím. A približne mi to ide na 67 FPS s natáčením. Zas! A ja som rip. No kámo, já jsem Bum. mrtvej. Dobre. Já jsem asi mrtvý. Jak to má? Dobre. Kouk, jak jsem se zajděl. Taky na mě tato. Až pozerám. Jo, děkuju. Jo. Tak já si sem dám 15 laky bloků. Dobre. To čo tu robí, sakra? Čo si sa sekol? Počkej, já si jenom celou bílé laky bloky. Hej, co to je? Čo? Co to do podpisu? No, asi už zatvorený. Hej, někdo se na trojí. Tam je tady někdo trojí. Čo? Ježiš, já jsem umřel, kámo. Čo robíš? Já jsem chtěl skočit. To čo si urobil? Já jsem chtěl skočit, ale takový to znáš, že jo? Takovej můj skill. Dobre. Ale nějaký úplně blatost. Tak, Můžem? no už viem. Počkaj. A keď toto sa vám ukáže, keď pôjdete na tento server, na Lucky Wars, tak to sa neobávajte, to vám nainštalovalo toto. A normálne to je sponge. No kde si? 3, 2, 1, no skoč. Dúfam, že sme spolu. Jo. Jo. Ty jsi zase to nedenky. Já to mapa. A ešte, a nepíšte mi do komentárov, že Google akože edit. To mi nepíšte, lebo môžete mi to napísať, ale jak? Jak to editovať? Ale mě to normálně dává kámo laky bloky. Ne, kámo. O, čo to robí Giant? Nemá nějaký opory. Ja to mám Gianta. Kámo, tak sorry, když mi sem přijde mamka, budu na mě dostat furt potravovat. Dobre. Kámo. Co? Kámo.
Ja mám Čo máš? húta z plesky, pouze trochu páskom z hory. No tak to nič. Čo tu robí Gordian? Kámo, Aký Gordian? Pomoc! Help me. Ja sa zastavím. víš? Tak. Á, ja som dit. Hej, Tatro. Ne. Ja sa utopím. Tatro, Čo? musíš se snažit, tak to nebylo to správně dobře. Dobre. Ty běž pryč, kamarádu. Ne. Tatro. Pomoc, ja zomrem. No a pak ty. No jsem mrtvý. Pozri sa na mňa a uvidíš, kde som. Á. Pozri sa na mňa. A? Jo. Jo. Dobře ty, Tatro. Dobre, tak to dáme levo. Gratuluju ti, já jsem. Dostážem to do kopu. Jo. Ej. Zahrajeme si třeba i PvPčko na PvP. Čakajte, tu sa mi zase niečo pokazilo. Musím to vymysleť. Toto mi vždycky tam vybeha. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, tak nezapomeňte dať like alebo odber a zdieľajte toto video a napíšte veľký dobrý komentár. Dobre, tak toto bude všetko. Tak čau.